Je útorok 12. mája, meniny má pankrác a ten si pre nás pripravil teploty od 6 do 17 stupňov, ojedinele dážď či od stredných polvoch sneženie. Pozor si treba dať opäť hlavne na silný vietor, na horách platia výstrahy 2. stupňa. Počúvate dobré ráno, denný podcast denníka sme dnes s Nikolou Bajánovou. Dobré ráno a voňavú kávu až domov vám prináša e-shop popradske.sk. Objednajte si z kompletného sortimentu popradskej kávy a čaju alebo produkty prémiovej značky Mistral, z ktorých mnohé nájdete exkluzívne iba u nás. Pravý kávičkár dnes kávičku je doma. www.popradske.sk Poďme na krátky prehľad správ. Kajetán Kičura ostáva vo väzbe. Včera o tom rozhodol Senát Najvyššieho súdu. Bývalý šéf správy štátnych hmotných rezerv sedí vo väzbe pre podozrenie z korupcie. Jeho rodina nadobudla lukratívne byty za podozrivých okolností, pričom nejde len o nízku cenu. Ako zistila nadácia Zastavme korupciu v relácii cez Čiaru, pôvodný majiteľ Jan Hečko, ktorý ich Kičurovcom odpredal, mohol profitovať z obchodov spojených so štátnymi hmotnými rezervami. Vo využití eurofondov patríme do trojky najhorších krajín únie. Závažným problémom sú chyby, ktoré pri čerpaní robíme. V minulom programovacom období prene Slovensko muselo vrátiť takmer 1 miliardu eur. Podpredsednička vlády pre investície a informatizáciu Veronika Remišová chce preto meniť legislatívu. Verejní obstarávateľia vo viacerých tendroch požadovali bezpečnostný certifikát C4 v rozpore so zákonom. Zistil to Úrad pre verejné obstarávanie. Okrem iného špeciálny certifikát vyžadovali aj v situáciách, kedy nebol odôvodnený. Úrad v tejto súvislosti poukazuje najmä na podmienky upravené v prospech spoločnosti Bonul. Česku by rúška mohli byť povinné už iba v uzavretých priestoroch, ako napríklad v MHD, nákupných centrách a na úradoch. Na ulici by ich nosenie mohlo byť iba odporučené. Na Slovensku dostali po deťoch do dvoch rokov a ľuďoch s poruchami autistického spektra rúškovú výnimku aj umelci. Astronómovia získali pozoruhodnú snímku Jupitera. Vyhotovil ju teleskop na Havaji a je jednou z najostrejších, aké sa doteraz zo Zeme podarilo spraviť. Infračervená snímka umožňuje vedcom vidieť aj cez hmlu a tenké oblaky vo vrchnej vrstve atmosféry Jupitera. Viac správ nájdete na sme.sk. Možno ste už na ňo aj zabudli. Pravdepodobnejšie ste však len nečakali, že sa o ňom budeme ešte v roku 2020 aj nejako významnejšie rozprávať. A predsa, niekdajší predseda parlamentu Pavol Paška zo Smeru, ktorý pred dvomi rokmi náhle umrel, po sebe zanechal majetok. No a jeho delenie naznačuje, že o svojom bohatstve nehovoril pravdu. To, čo bolo častým predmetom dohadov a novinárskeho pátrania, teraz aspoň čiastočne odhaluje dedičské konanie. Naň sa pozrel investigatívny reportér Adam Balček. Záleží mi na tomto meste, kde som sa narodil, záleží mi na Slovensku a už mám dosť, preto je tu moja manželka. Nikto mi nebude rozvracať rodinu a preto oznamujem, odstúpim z pozície predsedu Národnej rady, lebo chcem, aby Slovensko fungovalo ako normálna krajina, aby politiku nerobilo zo pár anarchistov na uliciach, alebo aby ju robili ľudia ako Richard Raši a všetci tí bez ohľadu na to, odkiaľ z a z akej politickej strany sú, ktorí dostali legitímny mandát vo voľbách. Adam, počuli sme bývalého predsedu parlamentu Pavla Pašku. Začníme špekuláciami o veľkosti jeho majetku ešte pred dedičským konaním. Kedy sa začali a hlavne prečo sa hovorilo, že Paška zatajuje svoj majetok? Asi najintenzívnejšie sa o tom rozprávalo v roku 2014. Verejnosť ja si asi na tento rok môže spomínať, že to bol rok začiatkov veľkých protikorupčných protestov, ktoré ako keby po tej kauze Gorila v roku 2011-2012 nabrali takúto druhú vlnu. A tá druhá vlna bola spôsobená kauzou zamýšľaného nákupu predraženého počítačového tomografu CT prístroja v piešťanskej nemocnici od spoločnosti Medical Group, v ktorej Pavel Paška v minulosti aj oficiálne pôsobil. A vtedy vlastne vtedajší opozičný poslanec Daniel Ipšic a zároveň protikorupčná mimovládka Aliancia Fairplay upozornili, že Pavol Paška vlastný podiel vo firme Komet a tá firma Komet v tom čase mala absolútne neštandardné výsledky hospodárenia. Mala jediného zamestnanca, minimálne náklady a brutálny zisk. Myslím, že okolo 1,5 milióna eur a venovala sa poradenstvu. Igor Matovič vtedy povedal, že prostrednícom firmy Komet Pavel Paška perie úplatky a špinavé peniaze. Treba ale zdôrazniť poslucháčom, že toto obvinenie nikdy nebolo dokázané a nikdy nebolo vyšetrované. Avšak Pavel Paška nikdy nevysvetlil zároveň, z čoho pramení jeho bohatstvo. O Pavlovi Paškovi inak vieme vlastne iba to, že od roku 2002, odkedy sa Smer prvýkrát dostal do parlamentu, zarábal poslanecký plat, čo bolo v prvých rokoch okolo 600 tisíc slovenských korún, ale teda nebuďme teda príliš kritickí a povedzme, že teda celých 14 rokov zarábal do 30 tisíc eur ročne tak sa bavíme o tom, že z legálnych zdrojov mohol nadobudnúť. A v prípade, že by nič nemínal na, na, bežné, každodenné potreby ako jedlo, hygienické potreby a tak ďalej, a oblečenie, tak by dokázal ušetriť asi 400 tisíc eur, ale jeho bohatstvo v dedickom konaní bolo oveľa vyššie. V roku 2014 sa však v súvislosti s tou firmou Chomec zistilo, že on roky nepriznával príjem z dividend z tejto spoločnosti čo opätovne vlastne už niekoľkokrát v histórii tejto krajiny otvorilo debatu o hodnovernosti a prísnosti majetkových priznaní politikov. No a teda jedna vec bola, že o Paškovi sa v podstate tak neoficiálne vedelo, čo všetko asi vlastní. A teda druhá vec bola to, čo priznával v tých majetkových priznaniach, ktoré musia verejní funkcionári podávať. Bol napríklad niekto v jeho úzkom okruhu bohatý, lebo musíme povedať aj, že aj rodiny príslušníci musia zverejňovať svoje majetko Pomery. Nie, neviem o tom, že by bol niekto v jeho blízkosti bohatý. Treba aj priznať jednu vec, že vlastne aj keď sa ma editor pri editovaní toho textu pýtal, že čo robil Pavel Paška v 90. rokoch, tak ja úprimne hovorím, že netuším a ak to nejaký posluchač bude, nech sa mi ozve, lebo vlastne všetky zdroje uvádzajú, že bol súkromný podnikateľ pred vstupom do politiky. Ale čo to konkrétne znamená vôbec neviem. Historicky má jeden spoločný podnik s britskou firmou, ktorá sa venuje odpadovému hospodárstvu, ale tá firma je mŕtva, ako nič nevykonáva. Čiže neviem, čo robila ako súkromný podnikateľ. Tým naznačuješ, že aj ten milión, vyše milióna, ktorý sa objavil v tom dedičskom konaní, mohol pochádzať teoreticky z čias ešte pred tým, ako bol v politike? Áno, čiže táto možnosť tu samozrejme je. Ale on takéto úspory nepriznával, alebo ich priznával netransparentne, lebo treba povedať, že vlastne slovenský zákon od poslancov vyžaduje iba napríklad pre predstavu. Poslancovi stačí, aby do majetkového priznania napísal, že cenné papiere a my o tom nevieme úplne nič a pod celom cenné papiere sa môže skrývať 10 akcií bez ceny z ceny skuponovej privatizácie, ale aj 600 dlhopisov za 600 tisíc eur. K tým samotným majetkovým priznaniam ešte prídeme, ale teda rozprávame sa dva roky potom, čo sa skončilo to dedičské konanie. Už nejaké mesiace kolovali aj internetom rôzne dohady. Prečo? Čo sa vlastne stalo? Čo katalizovalo tieto špekulácie? Absolútne neviem a verím, že v budúcnosti to bude aj predmetom nejaké na nejakej masmediálke alebo komunikačnej fakulte, lebo je to pomerne fenomén, že vlastne vzniklo to ako internetová klebeta. Až by som povedal, že taká hoaxová, lebo pôvodná klebeta ho hovorila o tom, že to mali byť desiatky miliónov eur, potom mi niekto upgradil na to, že to má byť neuveriteľných 2,4 miliardy eur, čo je proste nonsens podľa mňa neuveriteľné. Najbohatší slovák má Ma Má miliardu a pol, pol bohatstva. Dolárov. A áno, dolárov. A aj to je nedisponibilný majetok, to znamená, že on ich, on ich nemá 1,5 miliarda cash, ale má ich vložených v rôznych investíciách. Čiže ako to vzniklo, netuším, neviem na to odpovedať. Pre mňa je to tiež novinársky pomerne záhadné a zvláštne, ale faktom je, že ono to malo nejaký reálny základ, ako sme si už povedali, vlastne tie klebety o jeho vplyve na zdravotníctvo. A preto som to začal minulý rok preverovať. Ty si si vypýtal vlastne od súdu. Dedické uznesenie. To málo kto vie, že sa vlastne i súdne rozhodnutia na Slovensku sa bežne zverejňujú a dedické uznesenie je klasické súdne rozhodnutie. A súd, mi ho, a súd mi ho sprístupnil. Treba povedať, že ešte vo februári tohto roku vlastne o týchto špekuláciách, alebo tieto špekulácie dotiahol do pléna parlamentu aj terajší premiér Igor Matovič, ktorý tiež hovoril, že by pozostali Pavla Pašku mali priznať desiatky miliónov tak, eur. Tak, on vychádzal z tej pôvodnej klebety, ktorá sa zdá racionálnejšia alebo rozumnejšia ako tá s tými miliardami. Boli by sme veľmi radi, A ja teda hovorím to tu ako tomu pánovi, čo má na billboardoch, že zodpovedná zmena, aby ešte pred voľbami Peter Pellegrini prišiel a aj možno s manželkou pána Pašku sa postavili pred kamery a povedali, odkiaľ teda nebohý pán Paška tie desiatky miliónov eur, ktoré v dedickom konaní sa delili, medzi jeho pozostalých zobral. No a teda k samotnému tomu majetku. Čo sa podarilo potvrdiť vďaka tomuto dedičskému konaniu, že Pavol Paška vlastnil? Potvrdzuje všetky dohady alebo podozrenia, ktoré sa týkajú bohatstva Pavla Pašku, pretože na tom dedičskom konaní je zaujímavé, čo v ňom nebolo, ale samozrejme je zaujímavé aj to, čo v ňom bolo, lebo vyplýva z toho dedičského konania, že majetok alebo bohatstvo Pavla Pašku mnohonásobne prevyšovalo, hoci 100% úspory je z príjmu z verejnej funkcie. Bavíme sa o bohatstve za 1,2 milióna eur. Zaujímavé na ňom je, že väčšina bola uložená vo veľmi likvidných nástrojoch, a teda bola veľmi rýchlo premeniteľná na keš. Bavíme sa napríklad o 250 tisícoch na termínovom účte, 40 tisícoch na bežnom účte, 622 tisícoch v dlhopisoch KBC banky o nejakých nehnuteľnostiach, nie tak cenných. No a čo je v tom oficiálnom ľudickom konaní zaujímavé, objavila sa tam bezpečnostná schránka v Košickej ČSOB banke, ktorá však bola 4 mesiace po smrti Pavla Pašku prázdna, keď ju navštívila notárka a v zásade nevieme, či niekto počas tých 4 mesiacov scudzil odtiaľ majetok. A druhá vec, prečo hovorím o podozreniach, je to, čo v tom dedickom konaní nie je. To som sa presne chcela opýtať. Napríklad veľmi známa je aj vila, ktorá stojí pri parku v Košiciach, v Mestskom parku Košiciach, ktorá je prepísaná presne na, alebo teda vlastní ju manželka Pavla Pašku a jeho dlhoročný biznisový partner Dušan Mach. Čiže sú viaceré veci, ktoré si tam nenašiel v tom dedičskom konaní, ale vieme, že boli v tej sieti majetkov a bohatstva Pavla Pašku? Presne tak. Na úvod, akože tej mojej odpovede taká vec, že investigatívny novinár vždy otvára nejakú tému s nejakou investigatívnou tézou, ktorú si overuješ v tom. A do toho dedičstva som sa púšťal s tézou logickou, že keď aj niekto vlastní nejaké pochybné majetky, aj cez bielých koníkov, aj proste tak rôzne, tak v prípade smrti, a dvojnásobné to platí v prípade náhlej smrti, na ktorú nie si pripravená, sa musí udiať nejaký proces konsolidácie toho majetku. To znamená, že follow the money, musíš nasledovať ten majetok a teraz pozrieš sa na jeho rodinu, čo zrazu po smrti vlastní, pozrieš sa na to dedické konanie a mala by si mať nejaký obrázok o tom. Táto téza sa podľa mňa z veľkej časti potvrdila pri Pavlovi Paškovi, pretože ak sme sa pozreli na rodinu, tak zrazu sme videli, že manželka vlastní ten mezonet pri Mestskom parku v Košiciach, ktorý však nebol predmetom dedického konania v katastri svieti, že ho kúpila. Podrobnosti o tej transakcii nie sú známe. Zrazu manželka vdova po Pavlovi Paškovi a jeho synovia vlastnia vilu na Kavečano v Košiciach, ktorá nebola predmetom dedického konania, v zhruba v odhadovnej sume nejakých pol milióna eur. A túto vilu vlastne vlastnila tá firma Komet, tá, tá zisková ktorá vystupovala v dedickom konaní, ale iba v hodnoti 6639 eur, ale tá vila má účtovnú hodnotu asi 800 tisíc eur. Čiže ak to mám sčítať, e, počiarknúť, tak vlastne sa bavíme o tom, že Popovalovi Paškovi ostal majetok za zhruba 2 až 3 milióny eur. Z toho si treba odpočítať tých 400 tisíc legálne priznaných, no aby si nám vo vzduchu nejaké pemzum majetku, ktoré nevieme, nevieme, ako nadobudol. Iba aby som to zhrnula, Môžeme s istotou povedať, že nech by bol akýkoľvek úžasný, úspešný investor napríklad, čo by bolo legálne, že by Trebar zinvestoval do nejakých fondov, stále by to nesedelo. Museli by sme vidieť do účtovníca tej spoločnosti komet. A to znamená, že na čo všetko, všetko míňala, ale ja mám tiež pochybnosti o tom, že či by len príjmy z tejto spoločnosti stačili na dobudnutie toho, takéhoto majetku. Čo teraz s tým všetkým? Môže začať konať napríklad policia? Polícia môže začať konať, zatiaľ som identifikovala len jednu takú parciálnu časť a to je vlastne nadobudnutie tej vily na hôrke v tých kavečanoch rodinou Pavla Pašku z majetku firmy. Na Slovensku je to málo známe, ale ak si kupuješ nejaký majetok od svojej vlastnej firmy, tak to neznamená, že si ho môžeš zobrať akože zadarmo, ale ty svojej vlastnej firme musíš za to zaplatiť riadnu trhovú cenu, inak vlastne poškodzuješ veriteľov tej spoločnosti. Čiže podľa mňa je téma a otázka pre políciu, nech vylúči prípadné podozrenia z toho, že by mohlo ísť o poškodzovanie veriteľov alebo o skresľovanie údajov hospodárskej evidencie v tomto prípade. Ale so samotným dedičstvom to sa vlastne čitatelia pýtajú najčastejšia, a čo to asi bude najčastejšie zaujímať, je, že či pripada do úvahy nejaké preverovanie pôvodu toho majetku a či prípada prípadné nejaké prepadnutie toho majetku. Ja hovorím realisticky e, nie. Čiže máme síce zákon o preukazovaní pôvodu majetku, ako ho pripravila vláda Roberta Fica, ale ten zákon je nefunkčný. E, čisto de jure e, rodina Pavla Pašku získala ten majetok legálnou cestou, pretože ho získala dedením. To, akým spôsobom ho získal Pavol Paška, už, už nemôže byť predmetom konania, pretože napríklad trestné stíhanie nemôže byť začaté voči mŕtvej osobe, ani trestné, trestné stíhanie nemôže pokračovať voči mŕtvej osobe ja som preveroval, či niekedy výbor pre ten, čo kontroluje majetkové priznania, nezlučiteľnosť funkcií. funkcií, začal posmrtné preverovanie. Nenašiel som taký prípad, ak o ňom niekto vie, tak sa im môže ozvať. A ne, ale neviem si to predstaviť vzhľadom na to, že platí ten princíp z toho trestného práva. Možno, aby sme nemuseli čakať vždy na trebárs dedičské konanie, aby sme zistili rozsah niekoho majetku, lebo tých podozrení je naozaj veľa. Aj povedzme naprieč stranami, či už už to boli Martin Kováč, Robert Kaliňák, ktorý sa k tomu neskôr potom musel aj vlastne priznať. Nemalo by sa práve, že meniť niečo práve s tými majetkovými priznaniami, pretože presne ako si už aj ty povedal, môžeš mať trebar spodiel vo firme, ale zisk z tej firmy vykazovať nemusíš. Ja si napríklad myslím, že e, tí politici ho mali vykazovať. Tam je kolónka, že iné príjmy, ale niektorí ho proste zatajujú. Keď si spomínala toho Roberta Kalináka, to je podľa mňa najikonickejší príklad, lebo on o začiatku svojej kariéry opakoval, že sa bohatol na akciách štúdí Disney a spoločnosti Apple, čo bolo vždy také veľmi, veľmi funny. Ale teda vláda Igora Matoviča má v programe štruktúrálnu zmenu zákona o majetkových príznaniach, ale samozrejme nevieme, v ktorej fáze toho štvoročného cyklu sa k tomu dostane. Ak by to naozaj fungovalo tak, ako to Matovičová vláda má nakreslené v tom programe, tak by sa podarilo odhľadiť tento majetok Pavla Paškov skôr, pretože Matovičová vláda hovorí, že zriadi špeciálny úrod, úrad na kontrolu majetkových príznaní, ktorý by v reálnom čase videl to, čo mu politik deklaruje a zároveň mal prístup do rôznych do všetkých štátnych databáz. To znamená, že ak mu politik povie, že Nevlastním dlhopisy, tak ten úrad by videl do centrálneho depozitára cenných papierov alebo do majetkových účtov jednotlivých členov, teda tých brokerov, a videl by ale, že tu má 600 dlhopisov za, za 622 tisíc, no a našiel by tento, tento nesúlad. Kľúčové napríklad pre mňa je, čo v tom ale programe zatiaľ nie je uvedené, aby majetkové priznania ponovom boli naviazané na takzvaného konečného užívateľa výhod. Máme protischránkový zákon, ten pri sa to osvedčilo. Poviem najikonickejší príklad z posledných týždňov. Byt na vršku, myslím sa to volá Moniky Jankovskej, súdkynia bývalej štátnej tajomničky, je de jure písaný na jej synov. Čiže ho nepriznáva v majetkových priznaniach, pretože nemáme zavedený ten institút konečného užívateľa výhod pri majetkových priznaniach. Ak by bol tak by ho musela priznať, pretože tam má právo do životného užívania a je faktickou vlastničkou toho bytu alebo spoluvlastničkou faktickou. Tie, užitky úžitky plynú jej. Bez toho to nedáva zmysel tá reforma, pretože bez toho sa bude akákoľvek reforma dať obchádzať tým, že predstavme si, že som v politike, my sa kamarátime, dám napísať výlu na teba, ale ja v nej budem bývať. Najikonickejší prípad histórie Ján Jan Slota a jeho lietadla a výly v Chorvátsku. Práve títo blízki ľudia a rodinní príslušníci sú často tí, na ktorých presne, ako si povedal, prepisujú. Toto by sa ale asi vyriešiť. Takouto zmenou nedalo a zase by bolo na druhej strane asi aj veľmi naivné predpokladať, že ako náhle niekto vstúpi do politiky, tak sa úplne zbaví svojho trebaž doterajšieho podnikania. Stačilo by asi, aby ľudia boli transparentní a neobchodovali so svojimi firmami. Buď neobchodovali, alebo jednoducho zdržali sa nekalého až protizákonného konania. Pretože pri tom Pavlovi Paškovi stále samozrejme je vo vzduchu to podozrenie ktoré vyslovil Igor Matovič v roku 2014, z čoho zahrábala spoločnosť Komet také veľké peniaze. Spis Gorila a nahrávka z Gorily dávajú istú odpoveď na túto otázku, keď hovoria, že hlas podobný Robertovi Ficovi na, na nahrávke podobnej Gorile hovorí, že Pavol Paška chcel byť vždy v exekutíve, pretože predpokladal, že z riadenia procesov niečo dostane. Bol tu sám Pavel Paška, ktorý povedal, že prídeš do politiky a môžeš všetko. Vidíme a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať pre súčasných politikov. Ja ďakujem Adamovi Valčekovi. Je mi to strašne úto. Pavel Paška bol skvelý človek. Ale musím povedať niečo iné. Chcem povedať, že tu máme na Slovensku bandu nominárov a idiotických politikov, ktorí ho zoštvali. To, čo mu robili na základe klamstiev a výmyslov, je absolútne nepriateľné. Už dnes si môžete vypočuť prvú časť špeciálnej šesťdielnej minisérie podcastu dejiny, v ktorej sa Jarov len vracia k udalostiam z druhej svetovej vojny. V prvej epizóde sa pozrel na fascinujúci príbeh agentky Trixy, ktorá zohrala významnú úlohu pri bombardovaní bratislavskej rafinérie Apolka. Okrem historika Martina Poša o trixi rozpráva aj jej syn Juraj Čelko. A to je už na dnes všetko. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast Denníka Zme, dnes s Nikolou Bajánovou. Podcast Dobré ráno a voňavú kávu až domov vám priniesol e-shop popradske.sk. Nájdete tu kompletný sortiment popradskej kávy a čaju, ako aj produkty prémiovej značky Mistral. www.popradske.sk